Ďakujem. Ako tu už správne zaznelo, volám sa Ricky Friedrich. Niektorí z vás ma možno poznajú ako FCZBKK. Pokiaľ vás zaujímajú nejaké kontakty na mňa alebo čokoľvek, nájdete to na fczbkk.com. Všetky odkazy, všetky ukážky kódu, ktoré tu teraz budem ukazovať, som nahodil na internet, na konci ukážem URL-ku, takže všetky bookmarky tam budete mať pohromade. Kvôli čomu sme tu? Aby som vám povedal niečo o vývoji rozšírení pre Chrome. Aby som vám urobil nejaký kickstart. Najprv vám poviem, aký je momentálny stav na trhu browserov, pre ktoré sa oplatí vyvíjať rozšírenia, pre ktoré nie. Poviem vám, prečo vôbec vyvíjať rozšírenia. A keď vás presvedčím o tom, že sa to oplatí, tak vám ukážem, jak si nastaviť prostredie, ako si založiť tie správne účty. Ukážem vám nejaké praktické ukážky kódu a nakoniec vám porozprávam niečo o údržbe a marketingu rozšírení pre Chrome. Je toho celkom veľa, budem to strihať ako Baťa cvičky. Keby vás niečo nezaujímalo, tak zakričte bú, nuda a ja to preskočím, aby sme to trošku urýchlili. Tak, začneme pohľadom na momentálny stav používania prehliadačov celkovo. Toto je graf z Wikipédie. Podobné grafy uvidíte z rôznych zdrojov pre rôzne krajiny. Tie absolútne čísla sa stále trochu menia. Každopádne tie trendy sú všade úplne rovnaké. Internet Explorer ide do hajzlu a rýchlo a nezadržateľne. Ďakujem. To som rád, že sú to tiež nejakí antifanúšikovia. Firefox, to je to červené uprostred. Ten sa chudák potáca niekde uprostred a skôr pomaličky klesá. Opera a Safari sa potácajú úplne na dne a pýtajú sa, prečo ich nikto nepoužíva. Jediný, kto skutočne rastie, je Chrome. A Chrome za posledné 2-3 roky rastie medziročne asi dvojnásobne. Toto sú nejaké celosvetové štatistiky, keď sa pozerám do Analytics u nás v centre, čo je podľa mňa celkom pekná reprezentácia takých tých bežných československých užívateľov, tak tie trendy sú tam úplne rovnaké. Je to tam všade. Takže pre aké prehliadače vyvíjať rozšírenia? Začnem tými najmenej podstatnými. Opera a Safari. Pre Operu sa rozšírenia vyvíjajú celkom fajn. Problém je v tom, že ju prakticky niekto nepoužíva. Neviem, koľko z vás, no vidím dvoch fanúšikov, troch, fajn. Štatisticky sa neoplatí. Viac sa oplatí vyvinúť rozšírenie, dajme tomu pre Chrome, alebo pre niečo rozšírenejšie, a ak to je úspešné, tak to potom naportovať do Opery. Ide to podstatne jednoducho. Safari, to je úplne iný prípad. Ja mám občas pocit, že Apple vyložene aktívne nechce, aby ktokoľvek vyvíjal čokoľvek pre Safari. Ako tie ohnivé kruhy, cez ktoré musíte skákať len preto, aby ste si založili developerský účet na Safari. Fakt nasrať. Vôbec sa tým nebudem zaoberať. Explorer je, Microsoft je ďalšia firma, ktorá robí všetko preto, aby pre ňu ľudia nevyvíjali. Pre Explorer existuje nejaké API, pomocou ktorého môžete vyvíjať rozšírenia, ale to musíte byť Windowsácky vývojár, musíte mať nejaké špeciálne prostredie, je to hrozne komplikované. A trebárs, keď som sa naposledy bavil s chlapcami zo Seznamu, ktorí robia rozšírenia a tí fakt ako vedia, čo robia, tak oni už tie rozšírenia pre Explorer ani nerobia ako rozšírenia, je to úplne samostatná aplikácia, ktorá sa akurát nabúra do UIčka, IEčka. Firefox, kedysi kráľ, teraz na hroznom zostupe, má seriózne problémy, nemôže si udržať vývojárov. Je to spôsobené niekoľkými faktormi, ktoré dohromady znamenajú, že... Haló? Ktoré dohromady spôsobujú, že tí vývojári odchádzajú. Dokumentácia hrozne zastarala. Toto je obrázok, ktorý som urobil, ktorý koloval po Twitteri a vyvolal celkom senzáciu. Dokumentácia Firefoxu zaspala niekde vo verzie 3. Teraz máme verziu, koľko, 17? Myslím, že 17. A s každou ďalšou verziou je to horšie a horšie a zastaralejšie. Fakt ako Firefoxu krvácajú vývojári. A nepomáha samozrejme ani fakt, že Firefox má dosť prísny review proces na pridanie nových verzií. Čo je s tým?
Raz, dva, tri, spúšťam mikrofón. Haló, počujeme sa? Chvíľami. Alebo si môžem dať dole mikrofón a kričať, mne je to jedno. Každopádne, Firefox má veľmi prísne nejaké review procesy na to, aby ste mohli dať svoje rozšírenie do Mozilla Addons Store, alebo jak sa to teraz presne volá. Všimnite si, 3 týždne pre full review, nejakých 10 dní pre preliminary review. Predstavte si, že v takomto prostredí, plus ešte k tomu vám to rozšírenie zakažu kvôli každej prkotine, predstavte si, že v takomto prostredí potrebujete online dostať hotfix. Nejde. No a potom je tu Chrome. Chrome má niekoľko veľkých výhod. Jedna z nich je, že... Jedna z tých výhod je, že pokiaľ vyvíjate pre Chrome, tak nevyvíjate iba pre desktop browser, ale aj pre Androide smartfóny. Myslím, že od verzie 4.1 je Chrome defaultný browser v Androidovi a vyvíjate hlavne aplikácie pre Chromebook. Vypadáva to furt? Tak skúsime vymeniť mikrofón, snad to bude lepšie. Tak jo, ja sa budem snažiť trošku kričať. Počujete ma aj vy tam vzadu? Tento slide preskočím, pretože som ho hovoril už 3-krát. Chrome má veľmi jasne definované pravidlá, čo môžete a čo nemôžete urobiť. A v rámci toho, čo môžete urobiť, môžete urobiť všetko. Pokiaľ niečo nemôžete urobiť, nie sú žiadne hacky ako to víc. Čo je oproti Firefoxu veľmi vítaná zmena. Chrome má vynikajúcu dokumentáciu pre developerov a má perfektný dashboard a Chrome Store, fungujú tam hotfixy, release cykly a podobné veci. Ak si pamätáte pána Palmera, ako vyklikoval developers, hrozne na tom záleží a Google to momentálne robí fakt dobre, pretože o developerov rozšírení pre Chrome sa veľmi pekne stará. A ešte vám ukážem jednu zaujímavú, alebo dve zaujímavé štatistiky, ktoré sa týkajú súboja Firefox versus Chrome, čo sú momentálne najhorúcejší kandidáti na vývoj rozšírení. Toto je screenshot, je to graf z LinkedIn. LinkedIn nedávno zaviedol skills, kde môžete sledovať, koľko ľudí má tie skilly, ako tie skilly rastú a klesajú. Všimnite si, že Chrome raketovo rastie, XUL-ko a Firefox, rozšírenia pre Firefox klesajú. Je mi to ľúto, ale je to tak. Druhá zaujímavá štatistika, toto sú data, ktoré som vyťahol zo Stack Overflow. Stack Overflow, poznáte to všetci? Musím vysvetľovať, čo to je. Toto je graf počtu dotazov mesačných v danej kategórii. Rozšírenia pre Firefox a rozšírenia pre Chrome. Za to, čo Chrome rastie, Firefox stagnuje. Žiadni noví užívateľia tam nemajú o to záujem. Keď sa aj pozriete na kvalitu tých otázok, tak zatiaľ, čo v Firefoxe sa pýtajú takí tí starí harcovníci, ktorí už presne vedia, jak to robiť, a akurát sa pýtajú koho, tak spústa tých dotazov pre Chrome sú vyložené začiatočnícke, nováčikovské záležitosti. Pýtajú sa tam na veci, ktoré vám budem vysvetľovať aj dnes. Takže je vidno, že je spústa nových vývojárov rozšírení, ktorí úplne preskakujú Firefox a rovno idú do Chrome. Tak jo, prečo vôbec vyvíjať rozšírenie? Ja osobne som s tým začal kvôli osobnej potrebe. Ja totiž to všetko hrozne rád automatizujem. Každé jedno kliknutie navyše je pre mňa zbytočné. A v jednej chvíli som si uvedomil, že web je vlastne API. To, čo mi browser servíruje, tak ja čisto teoreticky môžem hrozne jednoducho meniť. Ja sa nemusím uspokojiť s tým, čo mi tvorcovia stránok podsúvajú. Toto je jedna ukážka, kde som si pridal nejaké informácie navyše. Neviem, či poznáte Synopsy TV. Je to web, na ktorom dostávate doporučenia na nejaké filmy, ktoré by vás mohli zaujímať a baviť. A mne tam hrozne chýbali dve veci. Za každým, keď som tam prišiel, tak som copy-pastoval a robil som dve veci. Skúste si typnúť, čo som stále dával. Ime dobro skore, výborné. A keď je to skore dostatočne vysoké, čo nasleduje? Možná. Pirate Bay. Takže som si urobil rozšírenie, ktoré vydáva tie odkazy a hore mi zobrazuje ime dobro skore. Potom som sa zautorky toho webu a oni hovorili, že jo, my by sme to tam radi ukázali, ale partnerské zmluvy a neviem čo, nemôžu to urobiť. Oni nemôžu, ja môžem, pomocou rozšírenia. Druhá vec, ktorú vám ukážem, to som ukazoval už na WebXP, pokiaľ ste boli na tej prednáške, tak viete, o čo je.
Toto je Alsa.cz, asi najväčší e-shop v Českej republike. A ja si neviem pomôcť, ale mne fakt pripadá, že hrozne tlačia na pílu. Všade zobrazujú ceny bez DPH, spustu zbytočných ikon, strašia ma, že je niečo málo na sklade a podobne. A mňa to furt hrozne štvalo. Tak som si urobil rozšírenie, ktoré tie veci proste poslal do prdala. Oni nechcú, aby som sa na to takto pozeral, ale ja fakt chcem. A nielen chcem, ale aj môžem. Vďaka tomu, že si viem urobiť svoje vlastné veci. Takže to je osobná potreba. Ale jak z toho vytrieskať nejaké reálne prachy? Jedna možnosť je robiť zákazkovú výrobu. Keď som sa naučil niečo o vývoji rozšírení, tak som sa trošku obzeral po internete, či by o to vôbec bol nejaký záujem. A zistil som, že nebol proste žiadne pracovné pozície hľadáme vývojára rozšírení. Nikde som to nenašiel. Každopádne, keď sa to o mne rozkríklo, tak sa mi teraz pravidelne ozývajú ľudia a firmy. Jo, my by sme potrebovali nejaké rozšírenie, šlo by to urobiť na zakázku. Takže ako zarobiť zákazkovou výrobou sa dá. Ide len o to dostať sa niekam na verejnosť a povedať o sebe, že to viete robiť. Pokiaľ to neurobíte, tak sa do toho veľmi s chuťou chytajú outsourcery z Indie, Číny a podobne. Keď sa pozriete na Stack Overflow, tak je tam strašná spústa indických kóderov, ktorí tam copy-pastujú zadanie od klientov a pýtajú sa, jak to majú robiť. No, ďalšia možnosť, jak si prísť s rozšíreniami k nejakým peniazom, je robiť platené aplikácie, ale bacha na to, Google to v Českej republike zatiaľ nepodporuje. Takže si musíte urobiť americký účet. Môžete predávať virtuálne tovary alebo obsah, takže ak urobíte nejakú hru, tak môžete predávať niečo, semienka do rastlinky. Pomocou Google Wallet môžete robiť veľmi jednoducho online platby a môžete nastavovať aj tzv. Recurring platby, ako opakujúce sa a podobne. V tomto smere to má Google až na tie nečeské účty postihne celkom dobre. Alebo je to ešte jedna možnosť, robiť to ako ja, byť prostitútka a využívať reklamné systémy a affiliate alebo nejaké partnerské programy. No, aspoň niekoho. Chcete tiež byť prostitútky? Je to super. Tak jo, tak ja vám poviem aj na to. Rozšírená pre tom vyvíjate klasický klient-side technológia HTML5, JavaScript, CSS, JSON. Plus k tomu máte k dispozícii Google Chrome API, čo sú v podstate JavaScriptové objekty, ktoré majú rôzne metódy, ktorými môžete ovplyvňovať niečo v browseri. Je to hrozne jednoduché. Nepotrebujete na to žiadne extra vývojové prostredie, žiadne lokálne servery ani nič podobné. Proste to, čo máte už teraz nainštalované v počítači, vám bohato stačí na to, aby ste vyvíjali pre Chrome. Má to ohromnú výhodu, keď vyvíjate pre Chrome, že môžete používať také tie bleeding edge, rôzne technológie a buzzwordy, bez strachu o kompatibilitu, takže local storage na persistentné data, bloby na vytváranie a ukladanie súborov, tree walkery a mutation observery, čo sú moji absolútni favoriti a o ktorých budem neskôr hovoriť. Fakt sa môžete to používať a nemusíte sa báť o kompatibilitu. Pokiaľ predsa len chcete nejaké doporučenie na nejaký editor, tak odporúčam Aptanu, ak ste na také tie veľké nabubrele IDE. Aptana je verzia alebo varianta Eclipse, ktorá je fakt veľmi dobre optimalizovaná pre JavaScriptové projekty. Alebo môj osobný favorit, ktorý používam dennodenne, InType. Je to lightweight editor, v podstate toho ovláda hrozne málo, ale na všetko má klávesové skripty, má multiselekcie a podobné veci. Dajte mu šancu, zamilujete si ho, ja ho ozaj používam každý deň. Jediná vec, ktorú reálne budete potrebovať pre vývoj rozšírení pre Chrome, je založiť si developerský účet, ktorý stojí $5. Je to dosť málo, máte ho založený okamžite a hneď ho môžete používať. Výhoda je, že na Chrome Store sa vďaka tomu nezobrazujú milióny rozšírení ako Hello World, alebo ahoj, ja si teraz testujem nejaké rozšírenie a dám ho na internet a budem tým zasierať Chrome Store. To sa vďaka tomuto drobnému poplatku nedieje a je to Božie požehnanie. Akurát jedno upozornenie, na jednom účte môžete spravovať až 20 aplikácií alebo rozšírení, čo je vo väčšine prípadov viac než dosť. A osobne nedoporučujem spájať developerský účet so svojím osobným. Dva dôvody.
jeden z tých účtov vám môžu zablokovať a je dobré to mať od seba izolované. Ďalšia vec je, že pokiaľ začnete vyvíjať ešte s niekým iným, tak nie je možné akoby priberať do toho účtu nejakých ďalších developerov. Takže je lepšie mať nejaký neutrálny developerský účet, ktorom máte iba svoje rozšírenie. Viem, že Google by bol rád, keby každý jeden účet bol asociovaný s konkrétnou osobou, ale kašľať na Google. Tak jo, teoretická časť je za nami, ukážem vám to v praxi. Dúfam, že sa mi to podarí. Tak, vidíme sa, dá sa to čítať? Snáď dá. Toto je môj browser, môj súkromný profil. Rovno vám ukážem, čo všetko sa pomocou rozšírení dá robiť. Základná vec, ktorú môžete urobiť, je chrománska aplikácia. To sú tie veľké kompitu uprostred. Chrománske aplikácie pre desktopových užívateľov nemajú až tak veľký zmysel, ale majú obrovský zmysel pre užívateľov Chromebookov. Po chvíľu sa k tomu dostanem. V pravom hornom rohu môžete vidieť niekoľko ikoniek, mám tam trebárs mail checker, Gmailu a podobné veci. To sú tzv. Browser actions, tie tiež môžete meniť. Keď sa pozriem, dajme tomu na Outlook, tak si všimnite, že sa v URL bare objavili nejaké ďalšie ikonky, Adblock Plus a môj Punk Consumer. To sú page actions. Keď sa pozrieme do kontextového menu, tak tam sú tiež nejaké JSON viewy a save to pakety, to sú tiež rozšírenia. A rozšírenia môžete robiť aj pre Omnibox. Takže môžete priamo reagovať na nejaké keyboardy a podobné srandičky. Keď chcete vyvíjať lokálne, tak vám veľmi odporúčam vytvoriť si zvlášť profil v browseri iba pre vývoj rozšírení. Nebude sa vám to mixovať s vašimi normálnymi bežnými rozšíreniami a účtami, ja neviem, či budete na tým mať väčšiu kontrolu. Takže, ak ste si nevšimli, vliezol som do settings a tu dole máte položku users. Neviem, či poznáte túto feature Chrome, ale je to fakt vynikajúca vec. Vytvorím si nejaký nový účet, to je úplne jedno, jak sa volá, to môže to mimozemšťan a je to. Tak, aby ste mohli vyvíjať rozšírenia, funguje to? Raz, dva. Tak jo, snad sa to nejak vidí. Zoznam svojich rozšírení uvidíte Tools Extensions. A je to normálne nejaká chromácká adresa, takže si ju môžete zabookmarkovať. Veľmi odporúčam mať zabookmarkovaných niekoľko základných vecí. Ja vám hneď ukážem ďalšie. Na tejto adrese Chrome Extensions sa zapnete do developerského módu a to je celé. Môžete vyvíjať rozšírenia, môžete ich testovať. Ešte by sa oplatilo vytvoriť nejaké bookmarky, ktoré budete pri vývoji rozšírení používať jednodenne. Samozrejme dokumentáciu. Chrome má veľmi dobrú dokumentáciu. Toto je štartovacia stránka, každopádne ja osobne vám odporúčam urobiť si bookmark na dokumentáciu súboru Manifest File, čo je taký ako kľúčový, rootový súbor všetkých vašich rozšírení a ja osobne prakticky vždy hľadám odtiaľ. Takže zabookmarkujte si hlavne ten Manifest File. A keď už sme pri tom, pri tej dokumentácii, tak vám ukážem jednu vec, ktorá má na jedinú vec, ktorá má na dokumentácii pre Chrome špala, a to je formátovanie tabulky. Vidíte tento výpis? Vyznáte sa to? Vidíte, kde začína a končí dokumentácia v hodnote background? To je úplne na prd, čo? Nebojte sa. Existuje rozšírenie Stylish, ktoré vám umožňuje stránkam pridávať nejaké vlastné custom štýly. Ja si ho teraz v rýchlosti nainštalujem a na tejto stránke si dám vyhľadať štýly
ktoré s ňou súvisia. A hneď na prvom mieste je môj štýl z hodou okolností, ktorý to ošetruje. Ja si nainštalujem a keď sa pozrieme na tú tabuľku, jo, čo som to nebol nainštalovať, tak a mne tá tabuľka vyzerá lepšie. Takže stavite vám vrelo odporúčam. Tak, ešte budeme potrebovať Chrome Store, pretože tam budete umiestňovať svoje rozšírenia a hlavne tam sa budete pozerať na konkurenciu a obšlehávať od nich feature. Takže to sa vážne oplatí. A sa ešte prihlásim a ukážem vám developer dashboard, pretože na ňom budete tiež tráviť spôsobný času. Zachytili ste to? Tak, dashboard je tu a vážne odporúčam zabookmarkovať si ho, aby ste sa nemuseli neustále preklikávať hore-dole. Tak, na to, aby ste urobili rozšírenie, vám stačí jedna hrozne jednoduchá vec, zadefinovať si manifest JSON. Je to úplne jednoduchý, validný JSON súbor, ktorého jediné povinné hodnoty sú name a version. Okrem toho je tam ešte manifest version, čo je proste nejaká interná premenná, relatívne nedávno sa trošku zmenil formát toho súboru, takže aby sme Chrome povedali, čo je správne. Môžete tam dať description a ikony pre rôzne veľkosti. Ja vám ukážem, jak to vyzerá potom v praxi. Takže vyberiem si adresár, v ktorom je ten manifest JSON a je to tam. Pôvodne som chcel urobiť Hello World, ale nakoniec som si povedal, že budem trošku originálnejšie a urobím Hello Zombie, pretože tých svetov už je dosť. Toto je rozšírenie, ktoré už normálne funguje, je validné, keby sme to dali na Chrome Store, tak proste bude fungovať. Jeho jediný problém je, že zatiaľ absolútne nič nerobí, ale vôbec nič. Proste len tam je. Tak ja vám ukážem, jak to urobiť, aby to aspoň niečo urobilo. V druhej verzii toho rozšírenia vám ukážem tú najjednoduchšiu funkčnú variantu rozšírenia a to je jednoduchá aplikácia. Toto je kód, úplne rovnaký ako predtým, akurát tam pribudli dve položky app a permissions. Hodnota app hovorí, s akými URL-kami bude tá aplikácia pracovať a launch web URL ukazuje, aká URL-ka sa má spustiť, keď kliknem na ikonu toho rozšírenia. K tým permissions sa dostanem hneď, ja vám akurát ukážem, jak to vyzerá v praxi. Tak, a keď sa teraz pozriem na ňu, tak všimnite si, vidím tam ikonku, keď na ňu kliknem, tak sa mi zobrazí tá URL-ka, ktorú sme tam zadefinovali. Toto môže vyzerať ako úplne zbytočná blbosť, pretože na to, aby ste dosiahli rovnakú funkčnosť, si stačí urobiť bookmark. Každopádne toto má veľký význam pre užívateľov Chromebookov, ktorí pomocou toho môžu používať rôzne webové aplikácie. A pokiaľ máte webovú aplikáciu, tak vás môžu zaujímať tieto permissions. Aplikácie si väčšinou vyžiadajú permissions typu unlimited storage, lokále toho užívateľa, desktopové notifikácie alebo prístup k geolokáciám. A pokiaľ vám užívateľ povolí tieto permissions, tak ich môžete používať aj v online verzii svojej aplikácie, čo je často veľmi užitočné. Každopádne to nie je niečo, čím sa tu teraz budeme zdržiavať. My chceme urobiť rozšírenie pre desktopový browser. Takže vám rovno ukážem, čo musíte urobiť preto, aby to fungovalo a niečo robilo. Tak. Ústredné miesto, v ktorom sa deje väčšina aktivity toho browseru, je tzv. Background stránka. Background stránka je akoby virtuálna stránka, ktorá beží niekde na pozadí. Môže robiť čokoľvek, ale užívateľ ju nikdy neuvidí. Background stránku používate pre komunikáciu s ostatnými skriptmi, s ostatnými elementmi, ktoré navedete do ujička toho prehliadača. Zadefinujete ju jednoducho takto. Background a ten môže mať uvolené množstvo nejakých skriptov. Tie skripty sa naťahujú presne v tom poradí, v akých ich zadefinujete.
A pekná ukážka toho, na čo môžete využiť background stránku, je využitie local storage. Background stránka má prístup local storage a môžete si do toho ukladať akékoľvek kombinácie key value. Pričom pomocou JSON, pomocou objektu JSON môžete objekty a stringy a čokoľvek prevádzať hore-dole. Takže do local storage môžete ukladať aj pekne zložité datové štruktúry. Nemusí to byť iba key value. Toto je ukážka také najčastejšie veci, ktorú ľudia stále riešia, ako zdetekovať first run. Hrozne jednoducho, proste sa opýtate, či v local storage máte premenu this first run. Ak áno, tak urobíte niečo, čo robíte furt, ak nie, tak urobíte niečo, čo máte urobiť pri first run a nastavíte tej premennej hodnoty druhu. Ja vám to ukážem a rovno vám pri tom ukážem jednu zaujímavú vec, hrozne užitočnú vec, ktorá treba pri vývoji pre Firefox. Mne osobne strašne chýba, to je práca s konzolou. V Chrome je strašne jednoduché čokoľvek vypisovať do konzoly a máte prístup aj k konzolám rôznych generovaných stránok, pop-upov a všetkého možného. Vo Firefoxe dostať niektoré veci do konzoly je úplne peklo. Všimnite si, že v tejto verzii mi tu pribudla položka Inspect Views a je to nejaká generovaná background stránka, ktorá obsahuje ten skript, ktorý som ukazoval. Keď na to kliknem, otvorí sa mi to v konzole a môžem sa pozrieť do konzoly. Vypísalo mi to first run hlášku, takže zdá sa, že to funguje. A čo je veľmi užitočná debugovacia vec, resources, tam sa môžete pozrieť, čo máte uložené v local storage. Vidíte tam všetky hodnoty a môžete ich dokonca editovať. Veľmi užitočné, pokiaľ debugujete niečo, čo si ukladá data. Mimochodom, pokiaľ potrebujete ukladať nejaké väčšie množstvo dát, tak môžete využiť nejaké internet databázy Chrome. Ale vo väčšine prípadov to vôbec netreba. Tak jo, máme background stránku, ktorá dokáže rozlíšiť, že sme niečo spustili prvýkrát, ale ešte stále to nič nerobí. Ja chcem niečo vidieť, niečo v užívateľskom rozhraní browseru. Tak jo, tak vám ukážem option stránku. A už je konečne vidieť. V manifeste si ju zadefinujete ako option page, je to klasická HTML stránka. Ja som tu vytvoril nejakú jednoduchú, v ktorej si môžete vybrať, aké zbrane chcete použiť pre boj so zombíkmi. Všimnite si, že ako náhle som pridal option stránku, tak na ňom mám odkaz vo výpise rozšírení a keď ju zobrazím, tak je to tam. Pointa je v tom, že táto option stránka, aby si uložila data o tom, ktorú zbraň som si vybral, tak musí komunikovať s background stránkou a tá background stránka si to uloží. Na to sa používa tzv. Message passing. Ja vám ukážem, ako to vyzerá v praxi. V background stránke si vytvoríte listener, ktorý bude počúvať na rôzne signály. Tomu listeneru môžete poslať dve veci. Ešte ukážem, jak sa to posiela. Jednoducho zavoláte Chrome Extension Send Request a pošlete mu dva parametre. Jeden je nejaký datový objekt, ktorý môže obsahovať prakticky čokoľvek, key value. Samozrejme tých keys a values môže byť uvoľné množstvo. A druhá vec, ktorú posielate, je callback. Callback, ktorý môžete zase z background page zavolať pri uskutočnení tej akcie. Tu už je krásne vidno architektúru Chromu. Všetko je to urobené na asynchronných volaniach. Takže pokiaľ nie ste zvyknutí na asynchronné volania, veľmi rýchlo si to doštudujte, pretože je to budúcnosť. Aj keď to zo začiatku vyzerá ako trošku krúda, nejaká práca navyše, ako náhle si na to zvyknete, už nebude cesty späť, je to fakt vynikajúce. Je to hrozne rýchle a ako náhle sa naučíte čítať ten kód, tak aj prehľadnejšie. Tak jo, takže z option stránky vyšleme nejaký request, ktorý doputuje do background stránky a tam na neho zareagujeme. V prípade, že si zavoláme set selected weapon, tak uložíme do local storage, ak si zavoláme get selected weapon,
tak si vytiahneme z local storage tú hodnotu a pošleme ju späť do toho callbacku. Väčšina začiatočníkov robí tú chybu, že keď sa snaží ukladať nejaké data do local storage, tak to robí priamo z nejakých option stránok alebo z content scriptov, ešte horšie. Problém je v tom, že tá local storage je vždy naviazaná na konkrétnu URL-ku, v ktorej beží. A URL-ky všetkého ostatného sa menia, URL-ka background stránky je stále taká istá. Takže local storage na nejakej URL-ke ako www.cz.com si ukladajte iba v prípade, že tam potrebujete uložiť data, ktoré nebudete potrebovať globálne z toho rozšírenia. Veľmi často začiatočnícka chyba, vyhnite sa to. Môže to byť sender partner? Prosím? Sender partner? Jo, sender. To sú tri parametre, request, sender a callback. Request je ten datový objekt, callback je tá funkcia, ktorú potom môžeme spustiť. Sender je referencia na objekt, ktorý vyslal tú message. V prípade option stránky to nedáva celkom zmysel, ale tieto message môžeme volať z jednotlivých tabov a podobne. Takže z toho sendera, potom si to ukážeme neskôr, môžeme vytiahnuť, ktorý tab poslal ten request a treba ho zaktivovať alebo niečo s tým tabom urobiť. Môžu si rozšíření mezi sebou přes ten sender posílat správy? Nie cez tento sender. Nie priamo cez tento sender. Každopádne rozšírenia medzi sebou môžu komunikovať pomocou prakticky rovnakého mechanizmu, akorát tá metóda sa volá inak. Volá sa to head extension listener. A musíte tam zadefinovať IDčko toho rozšírenia, čo je nejaký šialený dlhý string. A vy ako vy nepoznáte IDčka ostatných rozšírení, poznáte iba IDčka svojich vlastných rozšírení. Takže kľudne môžete mať viac rozšírení, ktoré si navzájom zistia, hej, existuješ, ak áno, pošli mi niečo, blablabla. Jo, je to možné a aj sa to využíva. Tak jo, stačilo to takto? Jenom, jestli to je izolovaný teda. Nie, alebo takto čisto teoreticky môžete komunikovať aj s rozšíreniami tretích strán, ale musíte sa ich najprv opýtať, aké majú IDčko, ale nemám to musím vyhradiť. Čo väčšinou asi veľmi nebudú. Ako rozhodne sa pomocou toho nedajú hackovať cudzie rozšírenia bez toho, aby to ten človek povolil. Tak jo, option stránka tu máme za sebou. Teraz vám ukážem konečne niečo, čo je vidieť priamo v užívateľskom rozhraní toho browseru. Ukážem vám page action. Page action, ak sa pamätáte, to je taká tá ikonka, ktorá sa zobrazí v pravom URL bare, približne tam, kde je tá zlatá hviezdička teraz. Page action má nejaké svoje špecifika. V manifeste sa definuje takto. Môže mať ikonu, titulov a pop-up. Všetky tie tri veci sú nepovinné, takže ich môžete rôzne nakombinovať a všetky tie tri veci môžete potom nejakými scriptmi meniť. Takže ako nemusíte to napevno zadefinovať hneď na začiatku. Každopádne, ikona má vždy rozmery 19x19 pixelov, takže je dobré to zoptimalizovať práve pre toto zobrazenie. A ten pop-up môže byť ľubovoľné HTML. Samozrejme, môžete si urobiť listener na on-click tej page action, takže žiadny pop-up tam nemusíte mať. Ale väčšina rozšírení, ktoré som videl, využívajú práve pop-up. A teraz, jak to vyzerá v praxi? Jo, ešte jedna vec. Tá page action sa nezobrazí len tak. Tá page action vždy musí byť zavolaná odniekiaľ, väčšinou z background scriptu. Takže ja vám ukážem, ako sa to volá. V background scripte musíte zavolať metódu Chrome page action show a IDčko tabu, v ktorom sa má zobraziť. Pretože ja pokiaľ mám zobrazených viac tabov, tak proste neviem, do ktorého URL baru sa mi to má zobraziť. Toto je snippet, ktorý to zobrazí do každého jedného nového tabu a pri každej zmene stránky. Takže vlastne page action, ktorá sa zobrazuje vždy. Ono je to taký trošku hack, pretože page action je určená na to, aby ste zobrazovali ikonu iba v tom správnom kontexte. To znamená, iba na tých stránkach, kde môžete urobiť nejakú akciu, aby ste nemuseli zasierať uličko nejakú ikonu vždy.
Všimnite si, že tu hore už sa nám zobrazila ikonka a bude sa zobrazovať na všetkých nových stránkach. A keďže som tam dal zobraziť options HTML, tak sa mi tam zobrazilo options. A keď napríklad teraz nastavím ako výbranú zbraň shotgun a dám si zobraziť options, tak si všimnite, že to krásne komunikuje s tým background scriptom a vymení si to tu informácie. Ja už som to tu trošku načal, page action je určená iba pre stránky, ktoré chcete nejak ošetriť a nie na to, aby bola zobrazená vždy. Pokiaľ chcete ikonku zobrazovať úplne vždy, ako napríklad ten stylish, tak na to použijete browser action. Čo je v podstate to isté, čo page action, akorát, že sa to zobrazí vždy. Všimnite si, že akurát názov tej premennej je iný, ale ikonu, titulok a pop-up nastavujete vždy. Browser action sa zobrazí v pravom hornom rohu, je viditeľná vždy a na rozdiel od page action má jednu zaujímavú vlastnosť, že môže obsahovať page. Page je nejaký rámček s kúskom textu a štyrmi znakmi. Ja vám ukážem, ako to vyzerá. Obsah toho page-a môžete kedykoľvek meniť a využívajú to hlavne rôzne notifikátory. Vidíte to, čo tam vyká? Využívajú to rôzne notifikátory na nové maily a podobné kraviny. To, čo ja tam teraz robím, to je nejaké počítanie sekúnd, je len kvôli tomu, aby ste videli, ako ľahko sa to dá meniť. V skutočnosti to nerobte, ak si Google všimne, že vaše rozšírenie pliká niečím, tak vám to disabluje. Takže ozaj, iba tam zobrazte nejakú informáciu, ako je to tam nejaké. U toho badge môžete nastavovať až 4 znaky a farbu, môžete to ľubovoľne skrývať a odstraňovať a ten kód, ktorý to obsluhuje, vyzerá asi takto. Chrome, Browser Action, Set Badge, Text a nejakú hodnotu toho. Pozor na jednu vec, spousta ľudí to hrozne dlho debuguje, prečo im to nejde, posielajú tam čísla, posielajú tam integery a ono im to nezobrazuje. Ten text vždy musí byť string. Takže všimnite si, že ja tu napríklad pracujem ten counter a konvertujem ho do stringu. Ale pozor na to, debugovali by ste to hrozne dlho, kým by ste na to prišli. Tak. Čo tam máme ďalej? Content scripty, moje obľúbené. Content scripty sú to, kvôli čomu ja osobne vlastne u väčšine prípadov využívam rozšírenia pre Chrome. Content scripty sú CSS-ka, teda nie len scripty, ale aj CSS-ka a JavaScripty, ktoré nejakým spôsobom modifikujú vzhľad a správanie a obsah stránky. Definujú sa v manifeste takto. Vždy je to kombinácia match, čo je nejaký URL pattern, na ktorom sa tie veci majú zaktualizovať a potom zoznam JavaScriptov a CSS-ie, ktoré niečo robia. Všetky tieto veci sa injektnú do stránky a môžu z ňou niečo robiť, ale pozor na jednu vec, bežia v tzv. Sandboxovom režime. Takže pokiaľ takto môžu modifikovať tú stránku, ale nemôžu volať funkcie a metódy zadefinované do stránku. Takže nemôžete napríklad robiť Ajaxové volania v mene tej stránky. Bacha na to, spústa ľudí sa o to snaží, bola by to veľká bezpečnostná diera, Chrome vám to neumožní. Ja som si to zadefinoval, aby mi to niečo robilo na chrome.com a na wikipedii.org, takže to vyskúšame. Najprv som tam nastavil nejaké pozadie pre body, že má byť žlté, to znamená, ak sa pozriem na Chrome, teda na Chrome, na google.com alebo na Wikipédiu, tak by mala byť žltá. Jo. Ešte, že vás mám. A je to tam. Cool, funguje. Takže čisto teoreticky, ak chcete odstraňovať nejaké reklamy alebo nejaké obťažujúce prvky na nejakej stránke, stačí si napísať minimálne rozšírenie, ktorému akurát dáte content script CSS-ko
a jednoduchými selektormi niečo zablokujete, bude to fungovať v pohode. Takže vlezím na google.com a prepnem sa z cz na com, neviem prečo ma to furt prepína, tak to funguje aj na Google. Každopádne tie úpravy štýlov nie sú za zase také zaujímavé ako to, čo môžete robiť JavaScriptom. Pretože JavaScriptom s tými stránkami môžete veľmi pekne manipulovať. Toto je jednoduchá ukážka, ktorá, ja neviem, čo ste to vydedukovali z toho kódu, hľadá, koľkokrát je to v stránke zmienené slovo brain, keďže robíme hello zopy, tak hľadáme mozgy. Hľadá, koľkokrát je tam výskyt slova brain a zobrazí to číslo v page action ako page. Takže čisto teoreticky, ak si vyhľadáme brain a prejdeme na Wikipédiu, tak vidíme, že je tam 670 krát, to by si spíci pochutili. Len taká finta, ak sa pozrieme na heslo zombie, tak je tam brain zmienený raz. Pokiaľ ste niekto editor Wikipédie, prosím, fixnite to. Nech na to nemusím robiť rozšírenie. Tak jo, takže vieme manipulovať contentom, áno? Můžu jenom v tom sandboxu, ten je jako opravdu úplnej, čili není to třeba jako když vysmanky, no takový to unsafe window, není tam prostě nějaká taková jako ne. Není tam se. Ne. Vůbec. Jako můžete manipulovat s obsahom té stránky, jako len chcete, ale nedá se z něj zavolat funkce alebo metoda zadefinovaná tou stránkou. Samozřejmě dají se robiť cross-browserové, cross-doménové Ajaxové volania a podobně, ale musíte si to vyžiadať permission z toho rozšírenia. Ako náhodě permissions máte, tak úplne v pohodě. Jo, ako toto je právě funkčnost, která by se hrozně dala zneužít na výkladě. Ano? Tak si můžete můžete tam úplně vědět. Ten uživatel prostě nemá jak vytáhnout, nebo ten pixel, nebo jak se snáky vyžiadnout ty data vědět. No záleží od toho, aké data. Pokiaľ sú tie data zobrazené na stránke, a ja to občas robím, že potrebujem niečo vyparsovať z nejakých stránok, tak normálne JavaScriptom si ich zistím, vyparsujem si ich z toho a buď si ich zobrazím do konzoly alebo pošlem a jak svojim volaním niekam, to je úplne jedno. Ale už si to môžem na svoju doménu, třeba ako bych udal extension, ktorá bude... No, na svoju doménu si to môžem poslať, ale musím si vyžiadať permission na používanie tej domény v manifest JSON. Hej, ja keď si vyžiadam prístup k doméne, ja neviem, amazon.com alebo google.com, tak proste môžem robiť cross-doménové volania na tieto domény, ale tým, že si to vyžiadam ako permissions, tak ten užívateľ to vidí. Keď si inštaluje to rozšírenie, tak ono sa ho toho pýta, skutočne chceš tomuto rozšíreniu dať prístup k doméne? No, ale bude to len tak rýchlo teoreticky, ale ako to vlastne uděláš tam prvnozí odkaz nebo obrázek, jak se dělává, než se dělá, tam všechny parametra na nějaký B. Třeba budu mít rozšíření, jako mi Jo, to je skvělá otázka, přiznám se, že nevím, myslím, že Google to má nějak ošetrené, ale chcelo by to urobiť nějaký test. Já si myslím, že ošetrené to je, jako keď jsem se s tím trošku hrál, tak jsem rýchlo nedokázal přiznat žádný způsob, jak tě věci nějaké. Tak jo, stačilo to takto, můžeme pokračovat? Tak. To, že si môže vyťahnuť nejaký počet tých mozgov na stránke, to je úplne triviálna záležitosť, ale vo väčšine prípadov chcem tú stránku nejakým spôsobom celkom intenzívne modifikovať. A na to, aspoň ja osobne, používam dve veci, ktoré sú fakt špičkové, na ktoré vám ušetria strašnú spústu času. Prvá z nich je Treewalker. Poznáte, čo je DOM Treewalker? Používa niekto ten objekt? OK, vysvetlím vám to. Predstavte si, že potrebujete zo stránky vyťahnuť všetky textové nódy, ktoré obsahujú slovo brain. Môžete to urobiť jednoducho, že prechádzate rekurzívne všetky elementy na stránke, pýtate sa, či má nejaké deti, skúšate rekurziu na tie deti, zistujete, aké textové nódy tam sú, vyťahnete z toho ten brain, poznačíte si to do nejakého poľa. Pokiaľ by ste to urobili klasickými prostriedkami, tak pre vás rozparsovanie stránky, ako je napríklad tá Wikipédia, to heslo o mozgoch, by trvalo celkom netriviálny čas, nejaké sekundy, čo je vo väčšine prípadov neakceptovateľné. Treewalker je objekt,
který to robí za vás, kterému akurát zadefinujete nějaké pravidla, nějaké filtre a callbacky a je strašně rychlý, protože ide fakt, jako využívá core funkcie toho prehliadača a ide až na železo. Takže to, čo by normálně trvalo sekundy, trvá desatiny sekundy. Základ Trimokru je filter, čo je nejaká callbacková funkcia, ktorá rozhoduje, či daný node splňa alebo nesplňa nejaké požiadavky. V tomto prípade sa pýta, či text content toho nodu obsahuje break. A potom vrátim buď konštantu filter accept alebo filter skip, pokiaľ to nesplňa podmienky. Samotný locker má niekoľko parametrov, vytvoríte ho ako dokument create tree walker. Najprv mu zadefinujete rootový element, z ktorého má niečo prechádzať, čo je vôbec prípadov dokument body. Nastavíte mu filter, ktorý to dokáže ešte urýchliť. V tomto prípade napríklad používam konštantu show text, čo znamená všetky textové nódy, pretože ma nezaujímajú elementy, zaujímajú ma iba textové nódy, ale môžete použiť aj show all alebo show elements, sú tam ešte nejaké ďalšie konštanty. A potom samozrejme samotný ten filter, ktorý robí rozhodovanie. A potom už len prechádzam cez takýto jednoduchý iterátor, cez NextNode a pýtam, už to mám nejak vyfiltrované cez ten filter, ktorý hľadá mozgy a potom už to iba prechádzam v cykle a mením value tých nodov, nahrádzam to niečím iným. V tomto prípade konkrétne to nahrádzam jam, pretože som zombie. Ukážem vám, ako to funguje v praxi. Jo, vlastne musím ísť na tie mozgy. A všimnite si, že všetkých 640 výskytov mozgov na tomto hesle bolo nahradených výrazom jam. Čo je síce fajn, ale ešte stále to nie je celkom ideálne, pretože v poslednej dobe, v posledných pár rokov, čím ďalej tým viac používame Ajax. A stránka často nezostane zďaleka v takej podobe, v ktorej sa natiahla. Len pre zaujímavosť, robil som rozšírenie pre Amazon, u ktorého som s tým strašne zápasil. A keď som to meral, vypisoval, tak som zistil, že od nahrania stránky a jej zinicializovania, keď začnete scrollovať hora dole, tak sa urobí 640 úprav modifikácií tej stránky. Amazon všetko hrozne optimalizuje, takže spustu obsahu vôbec nenaťahuje a začne ho naťahovať, až keď sa pri scrollovaní niečomu blížite. Takže jednoduché zoskrollovanie z hora dole na Amazone znamená 640 zmien na celej stránke, čo normálnymi prostriedkami veľmi neošetríte. V praxi vám to ukážem na google.com, kde keď tam vyhľadávať brain, tak mi to síce zobrazí nejaké výsledky, ale ešte mi ich nezamení za jam, pretože sú dotiahnuté Ajaxom. A ja som ten Trimoker na ten dokument poštval iba pri inicializácii. Čo použijeme? Našepká mi niekto, používate to niekto? Mutation Observer. Hovorí vám to niečo? Mutation Observer je úžasná vec. Celý ten vršok stránky je rovnaký jak predtým, alebo vršok kódu. Mutation Observer je listener, ktorý sleduje všetky zmeny v danom elemente. A ešte si nejakými parametrami môžete vybrať, či bude sledovať aj všetky, či bude sledovať len ten element, na ktorý to pošlete, alebo aj všetky jeho deti a celý ich subtree a podobne. Používate to ako objekt WebKit Mutation Observer, v Chrome to má prefix WebKit, ale funguje to aj v Opere, Firefoxa, prakticky všetkých moderných prehliadačoch bez toho prefixu. A ten observer dostáva ako parameter funkciu, ktorá dostane parameter Mutations. Mutations je objekt, ktorý obsahuje niekoľko zoznamov. Zoznam Edit Nodes, to znamená nody, ktoré boli pridané, Remove Nodes, nody, ktoré boli odstranené, a All Nodes, to znamená úplne všetky nody, ktoré sa zmenili. V tomto prípade konkrétne ma zaujímajú iba nody, ktoré boli pridané, pretože tie, čo boli odstranené, s tými už nič nebudem robiť, a ja ich proste len v cykle prejdem a zavolám na nich funkciu eatBrains,
ktorá nahrádza frame za jam, jam, jam. Takže keď sa na to pozrieme v praxi, môžu sa jenom zeptat? Prosím. Když vrátíte ten zdroj, já nerozumím tomu, čím se liší to subtree a to child list, ty parametry? Jsou tam dvě věci. Jedna věc je, či chcete sledovat změny po všetkých deťoch, alebo iba v tom rootovskom elemente. Druhý parametr je, či chcete byť informovaný o zmenách iba daného elementu, alebo akéhokoľvek jeho dieťaťa. Ako v tejto kombinácii, keď sú obidva true, tak to znamená, že chcete úplne všetko. Keď to zavesím na dokument padlý, tak proste čokoľvek sa v tom dokumente deje, na všetko bude upozornený. Každopádne niekedy chcete sledovať, či sa zmenil priamo obsah nejakého elementu, alebo či sa zmenil nejaký element, ale nezaujímajú vás zmeny vo vnútri k ňom. Jo, takže týmto sa to dá odfiltrovať. Väčšinou je tam true a sleduje sa úplne všetko. Tak jo, nadiaľne rozšírenie. A čisto teoreticky, keď teraz na google.com tam vyhľadáte brain, tak si všimnete, že už to krásne okamžite bez nejakého čakania všetko zmení. Toto je trebárs technika, ktorú som použil v svojom rozšírení, ktoré prepočítava ceny na Amazone do akejkoľvek inej meny. A keby som mal manuálne vyhľadávať každú cenu v každom elemente, tak by to bolo úplne nemožné. Takto som si urobil regex, ktorý hľadá proste textové nody s cenou, vyparzuje to z tých čísla. Tak, a ešte vám ukážem jednu hrozne tajnú vec. Už len v rýchlosti, pretože máme málo času. Toto je developer dashboard, na ktorom sa môžete starať o svoje rozšírenia. Je tam niekoľko štatistík, ktoré je dobré vedieť čítať. Ja vám to ukážem na niečom zaujímavejšom, dajme tomu ten pán consumer, ten je teraz taký aktuálny. Toto číslo je počet týždenných užívateľov. Spousta začiatočníkov nevie, čo to znamená. Týždenní užívateľia sú ľudia, ktorí v danom týždni spustili browser a mali v ňom dané rozšírenie nainštalované a aktívne. Nepočíta to nejaké interakcie s tým rozšírením, nemuselo byť vôbec aktivované, mohlo bežať niekde úplne na pozadí. Proste toľko ľudí v daný týždeň používalo Chrome, ktorý mal nainštalované to rozšírenie. A potom je tu graf so štatistikami, ktorý obsahuje dve krivky. Obidve treba trošku vysvetliť, alebo teda installations, to je jasné. Tu mám akurát taký peak, že si to v jeden deň nainštalovalo príliš veľa ľudí, to keď som to zmienil na WebXP. Bolo to enormný záujem. Každopádne impressions, to je tá modrá krivka, tá ukazuje, koľkokrát sa dané rozšírenie zobrazilo vo výsledkovej stránke na Chrome Store. Tak na Chrome Store dáte vyhľadať nejaké rozšírenie. Dajme tomu, hľadáte niečo, čo sa týka Amazonu. Tak vám to vypíše zoznam rozšírení. A pokiaľ sa zmienka o vašom rozšírení dostane do viewportu, to znamená, ak odscrollujem nižšie a moje rozšírenie tam je, tak sa to započíta ako impresia. Jo. Pokiaľ budem scrollovať stále hore, dole, hore, dole, hore, dole a v rámci jednej sešny to zobrazím viackrát, tak už sa to nepočíta. Pokiaľ je moje rozšírenie na 20. mieste a ten užívateľ tam nikdy neodscrolluje, tak sa to tiež nezapočíta. Takže to je ozaj počet zhliadnutí vo výsledku. A ešte vleziem do administrácie. Tam je niekoľko vecí, ktoré vám odporúčam urobiť. Jedna vec je, nastavte si verifikovanú stránku pre vaše rozšírenie. Tú stránku zverifikujete cez Web Developer Tools, alebo jak sa to presne volá. A v skutočnosti ani nejde o to, aby to bola stránka, s ktorou priamo pracujete. Tá stránka môže pracovať s Amazonom, akorát si do permissions dáte nejakú svoju stránku, www.cz.com, tu zvalidujete. A zvalidované, ja vám to ukážem v praxi, všimnite si tieto checkmarky. Jo, to znamená, že tá stránka je zvalidovaná. Ona ani nemusí mať nič dočinenia s tou stránkou, s ktorou reálne pracuje. Ide len o to, aby ste tam mali ten checkmark. Jednak na to užívateľia celkom letia, jednak
má zvalidovaná stránka väčšiu váhu vo výsledku vyhľadávania. Takže je to užitočné. A ďalšia vec, nastavte si Analytics ID a dostanete po svojich Analytics lepšie štatistiky, čo sa týka vášho, vášho rozšírenia. Jo, ešte zmením jednu vec, je možné robiť self-hosting rozšírení pre Chrome, ale v praxi to veľmi neodporúčam, opravdu platí sa to robiť iba nejaký, v nejakých firemných prostrediach, kde nemajú ľudia možnosť vystupovať inak, proste nahádzať to do Chrome-storu, to je najlepšie. Dúfam, že sa vás presvedčilo o tom, že rozšírenia sa oplatí vyvíjať a ak áno, tak v prvom rade pre Chrome. Pokiaľ vás ešte čokoľvek bude zaujímať, alebo keby ste mali záujem o kontakty na ľudí a firmy, ktoré niečo potrebujú vyvinúť, tak si ma odchyťte niekde v zákulisí, veľmi rád vám niečo dokončím. Ďakujem za pozornosť. Až čas skoro vypršel, ale ešte máme chvíľku času. A dva jedný otázky. Oni to v skutočnosti robia. Napríklad teraz pred Vianocami zavádzali nejaké nové ikony. Je to hrána s modejou a policajtou, ktorú oni majú oveľa ťažšiu než ja. Pretože pre mňa je to zmena jedného selektoru, pre nich je to proste republikácia nejakého dostatného sísla. Ja mám po takých tých najväčších rozšírení, ktoré práve boli výkursu z stránky nastavené, nejaké automatické testy, ktoré zistujú, či na danej stránke sa nachádza elementovaným IDčkom, blablabla. Pokiaľ tam nie je, tak dostanem notifikáciu, upravím to a jak som hovoril, ten Chrome Store aktualizuje rozšírenia v priebehu pár minút od zverejnenia, tak tí užívateľia si to väčšinou ani nevšimovali. Keď sa bavíme konkrétne o Alze, už párkrát tam pridali alebo zmenili nejaké veci, ale vždy pre mňa bolo oveľa jednoduchšie na to zareagovať, než pre nich to zmodifikovať. Ale samozrejme môžu to robiť a konkrétne. Jeden dotaz. Ešte si niekoho vyberie, ale chcem vás. Tak, keď tak bude dispozícii v zákulisí, takže zaťukajte na Ravenu a pýtajte sa. Presne o tom bude prednáška Marika Sebera, to má vedľa, na ktorú teraz utekám, pretože ma to hrozne zaujíma. Ja portujem tie rozšírenia, snažím sa ich písať tak, aby samotná funkčnosť toho rozšírenia bola odfiltrovaná od takých tých process specific záležitostí. Potom to portovanie ide celkom jednoducho. Obecne, pokiaľ niekto robí cross-serverové rozšírenia nejak univerzálne, tak vlastne musí používať tzv. Lowest common denominator, proste najväčšiu množinu funkcií podporovaných všetkými tými cross-servery a väčšinou tie možnosti sú osekané na to, že sa to neoplatí. Mne osobne sa viac oplatilo, čo najviac oddeliť crosserov a obecnú výčlenosť a potom čo najviac sa výčlo.